V následujúcich videách sa postupne budeme venovať jednotlivým situáciám, ktorých sa používa alebo past simple, alebo past perfect. A ďalej to budú aj testové situácie, ktorých budete mať súvislý text, kde už musíte pochopiť celý kontext a vybrať jeden alebo druhý čas. Ešte predtým sa zameriame na rozdiely medzi jednotlivými časmi. Samozrejme predpokladáme, že už ste videli videá na použitie past simple a past perfect, preto to, čo budem hovoriť teraz, je len akési zopakovanie, stručný prehľad a tie základné vedomosti by ste už mali mať. Pass simple je jednoduchý minulý čas, používam ho vtedy, keď sa dej už stál, je ukončený. Ak máme ale súvetie, the movie started when I came to the cinema, teda film začal, keď som prišiel do kina, máme tu dve slovesa, obidve sú v Pass simple, otázka je, ktorý dej prebehol skôr. Aktivita po when sa udiala v súveti ako prvá. To znamená, I came to the cinema and the film started. V súveti the movie started when I came to the cinema. Znamená to, že to sloveso, ktoré ide za when, keď som prišiel, tak tento dej prebehol ako prvý. Najskôr som tam prišiel a potom začal film. Vždy, keď budete mať nejaké súvetie, bude v minulom čase a je tam použitá spojka when, Treba sa pozrieť na to sloveso za ňou a vy viete, že ten dej bol prvý. Avšak, ak použijem past perfect, teda predminulý čas, ktorý opisuje aktivitu, ktorá už bola ukončená pred nejakou inou minulou aktivitou, tak tá, ktorá je vyjadrená pomocou toho had, teda had started, alebo v tom past perfect, sa udela ako prvá. The movie had already started when I came to the cinema. Teda film už začal, keď som prišiel do kina. Toto už tam môže a nemusí byť, ale je lepšie, ak ho tam dáme, vyjadruje nám jasnejšie náväznosť tých jednotlivých dejov. Teda film už začal, had already started, niekedy tu na, when I came to the cinema, až potom som prišiel do kina. Čiže ak ste si všimli, tu na mám, when I came to the cinema, a táto aktivita prebehla prvá, ale ak som použil past perfect predtým, tak aktivita za When I Came to the Cinema prebehla až ako druhá. Preto je vlastne dôležité poznať rozdiely medzi týmito dvoma časmi, aby ste z vety videli, vedeli sami vydedukovať aha, čo z toho sa udialo ako prvé. Teraz je tu úloha pre vás. Chcem, aby ste túto vetu preložili pomocou týchto dvoch časov tak, aby bola úplne správne. When I woke up, my mom made breakfast. Keď som sa zobudil, mama spravila ranejky. Čo bolo prvé? Najskôr som sa zobudil. Takže dáme when I woke up. Po when ide sloveso a tá aktivita prebehla prvá. Tá ďalšia, my mom made breakfast, sa stala až potom, ako som už bol zobudený. V druhej vete, pozor na slovičko už. When I woke up, my mom had already made breakfast. Keď som sa zobudil, ona už spravila raňajky, teda tie raňajky už boli hotové predtým, ako som sa ja zobudil. Máme tam rovnaký, za, rovnaký začiatok when I, woke up, when I Woke Up, Avšak keďže som použil past perfect, tak dej v tejto situácii, ktorý je vyjadrený pomocou head, sa stal skôr, ako bolo toto When I Woke Up. Čiže najskôr boli hotové raňajky a až potom som sa zobudil. The teacher left when the lesson ended. Učiteľka odišla, keď skončila hodina. Čo sa stalo prvé? Najskôr hodina skončila a až potom učiteľka odišla. teda tak ako by to štandardne malo byť. The teacher left when. Na to si treba dať pozor. The lesson ended. Prvé bolo to, čo sa nachádza za when, v našom prípade koniec hodiny a až potom učiteľka odišla. Tu si opäť treba dať pozor na slovičko už. The teacher had already left when the lesson ended. Učiteľka už odišla, keď skončila hodina. Teda ona odišla ešte pred tým koncom hodiny. Možno bola nahnevaná, nevieme, alebo stihla všetko, čo mala. Ale dôležité je had already left, už bola odídená when the lesson ended, keď bol koniec hodiny. Napriek tomu, že to sloveso ended ide po when, tak tento dej sa nestal prvý, lebo past perfect nám vyjadruje tú aktivitu, ktorá bola prvá.